Podľa najnovšieho prieskumu uprednostňujú ženy, Oľa, dávaj pozor, pred klasickým stykom v bezpečí domova a pohodlí vlastnej spálne, takzvaný outdoorový sex. V rebríčku obľúbených miest na sex sa najčastejšie vyskytuje firemný výťah, toalety v reštauráciách, mestská pláž alebo pootvorená brána v starom centre mesta. Sa mi páči, že v starom centre mesta, v modernejšom to už asi nejde. Vysoko sa umiestnilo aj auto, ale nie vo vlastnej garáži, ale na verejnom parkovisku pred supermarketom. To je tiež dobré. Pre ženy je totiž vraj teda najväčším lákadlom práve možnosť, aby mohli byť pri sexe prichytené. Neviem, kto toto, ako to takto zistil. No, ale mňa tiež tam zaujalo to, že potvorená brána, ale v starom meste. Že starom meste si predstav, to... že ideš so svojím partnerom, tak sa pozeráte, no čo by sme, kde by sme dneska? Potvorená brána, ale to už sme v Novom meste. To už nebude ono. To už nebude ten Bratislava 3. Ale ženy sú možno rady prichytené. Však si to prečítala. Že sú rady prichytené, ovšem pravdepodobne neradi sú prichytené vlastným manželom, lebo keď je manželský trojuholník, tak to vždy tam hrozí vražda. Tak ale stalo sa, že jeden pán prišiel do spálne a pri klasickom sexe, ako si to tiež správne prečítala, prichytil manželku s milencom. No a tak rozšľudne sa opýtal, ste zaočkovaní? A on povedal, áno som, no tak potom je to v poriadku. Veľmi aktualizované, dobre. Ja pridám k aktualizácii, vieš, lebo tu sa píše, že vyskyt firemný výťah, reštauráciách, ale veď je lockdown. Tak kde teraz? Kde prichytíš takúto osobu? Kde pôjdeš takúto vôbec? Osobu? Kebyže... Na vlekoch. Ja som si spomenul, ako prichytili vtedy Clintona s tou Levinskou, keď robila v tej ovalnej pracovni ústny pohovor. Áno. No a potom vznikol taký vtip, bol obrovský škandál na celom svete a ja som vtedy išiel do Bruselu a tam mi hovorili, vieš, ten ďalší škandál Clintonov? Hovorím, neviem, prichytili ho z Hillary. No ale tu by som ešte chcel povedať jednu vec, že som teraz v aute, ako chodím do Prahy, tak som počul taký vtip, ty taká atraktívna žena. Ty nemáš chlapa? Nie, nemám. Manžel nesúhlasí. Keď vypukla v Sovietskom sveze v Rusku perestrojka za Gorbačova, tak došlo k tomu, že ľudia písali listy do redakcie, aby im niektoré otázky, ktoré ich zaujímajú, podrobnejšie v článkoch objasnili. Tak jeden taký interesantný list prišiel do redakcie týždenníka Ogoňok a ten písateľ tam uviedol. Chcel by som vedieť viac o pohlavnom akte. Kedy, kde a ako je potrebné k nemu pristúpiť? No, počúvate, ja som však k tejto téme. Ja som sa snažila spomenúť si, že kde som to mala najradšej. Kde som to mala najradšej, som sa snažila spomenúť si, ale nespomenula som si. Nie sme už v tomto veku, som si ani len nespomenula. No, milí priatelia, končíme, budeme sa lúčiť. Mnohí máte pred sebou teda už noc a asi len tú vlastnú spálňu a tú vlastnú posteľ. No, je to trošku nuda, hej, vzhľadom k tomu, čo som teraz tu čítala, ale radšej dačo ako nič, nie? No. Tak to skúste, možno bude dobré. My vám v každom prípade držíme palce. Tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň, takže predovšetkým musíte byť v pohode a zdraví. Majte sa dobre. S tým manželským trojuholníkom to ešte sa ako tak dá vydržať, ale čo keď to je oktagón?